Dámy a pánové, následuje kategorie Slovenská kniha roku. Cenu odevzdá dáma, kterou asi nejlépe vystihují názvy knih, které napsala. Emma, Tajemstvo mojej línie, Byť ženou je úžasné, Napriek všetkému je úžasné, Napriek všetkému žiť je úžasné, Sláva na splátky, Ženy nebláznite, Vek je len číslo a chlapi, neštvite nás už. Dámy a pánové, pani Emma Tekeriová. Želám všetkým krásny večer. Já předpokládám, že vedle knih musíte velmi dobře číst i lidi. Prozraďte nám, jak se lidé čtou? Ženy i muži. Je to stejné nebo rozdílné? No, vy se čtete těžko. Skutečně. A vy hovoríte dobre po slovensky. Áno, snažím sa. A ja po česky. No, ja si myslím, že autor je rád, keď má čitateľných čitateľov. To znamená, že keď vie, čo čitatelia chcú čítať, potom vie, čo má písať. A potom je spokojný autor aj čitateľ. A podľa mňa ešte je taký vyšší level tohto celého. A to vtedy, keď vznikne vzájomná závislosť. Může být. Tak myslíte jako mlčení, jako vyšší forma konverzace. Ako očakávanie. Kedy už vyjde ďalšia kniha? Áno, nebo ja už som myslel... A kedy už získam ďalšie ocenenie? Áno, nebo už som myslel takové, jako, že si manželé už spolu jenom píší, jako právě večeři máš v ledničce, přijdu pozítří a tak dále. Ja sa snažím transformovať na to písanie, no ale v tejto téme môžeme ďalej. Ale vaši čtenáři vás čtou a to je důležité. Já vás poprosím, buďte tak laskavá, přečtěte nominace v této kategorii. Slovenská kniha roka za rok 2011. Ale ja sa priznám, že ja som si doma zabudla túto pomôcku. A inak ako podobajú sa na tie moje, len koľkátky máte? 1,5, ale... Tak to ja som na tom horšie. Ale ja mám taký ťahák, ja by som tak... Pojďte, prosím. Vidíte, jak se, já jsem se ptal, jak se čtou lidé, no tak teď vidím, že se dostáváme docela k tomu, ano. Ale teraz už úplne vážne, takže nominácie. Dva životy, Táňa Geleová-Vasilková. Ano. Já už teď vám moc nepomůžu, protože já zase už nic nevidím. Tak, a nepíšu to tu? No, píšou, tak ještě nadálku já. A už by nám teraz napovedali, áno, na podpätkoch Dominik Dán. To dáme normálne na to. Vlodina sa vynašla. Nie na ústa Maxim E. Matkin. Vzťahová níž Eva Urbaníková. Žiješ iba dvakrát Dominik Dán. Nie, vážne, tieto naše kartičky sú prekrásne, oni sú napísané takým nejakým slovenským švabachom a keďže ja mám takú pokročilú slepotu, tak na to nie dobre vidím, ale pokúsim sa teda víťaza kategórie Slovenská kniha 2011 prečítať už teda z tejto kartičky. A víťazom sa stáva, nie na ústa, Maxim E. Matkin. Určitě, ale pro nás máte aspoň nějaký vzkaz od Maxima. Dobrý večer. Nemám vôbec žiaden vzkaz. Hezké freudovské přeřeknutí, ano. Děkuji vám. Ďakujem, pán Lásko. Nemám žiaden odkaz, pretože sme sa o tom nerozprávali so žiadnym Maximom. Mám skôr odkaz pre tých, ktorí vedia, kto je Maxim, že
To už niekoľko rokov sa snažíme skúmať na Slovensku a stále nám vychádza, že všetci na Slovensku vedia, kto je Maxim, ale väčšina sa mýli. S pánom Hegerom, riaditeľom vydavateľstva Slovarc, si tu tak veselo debatujeme. Pýtam sa ho, čo treba urobiť preto, aby táto cena bola moja, a rovno som si vybral, že absolútny víťaz. Vy máte dnes dvojitý dôvod na radosť však? Ja mám niekoľkonásobný dôvod na radosť a nie len kvôli tým dvom cenám, ktoré držíme, a teším sa, že sa večer podarilo, že nakoniec to vyzerá, že naši autori sú úspešní, lebo vtedy sme aj my spokojní a úspešní. No, takže sme vlastne trošku už prezradili, že tie ceny nie sú vaše osobne, ale vašich autorov. Tak hovorte, ktorých? No ja myslím, že vy viete lepšie, aké sú výsledky vašej súťaže, alebo teda... Ale ja chcem počuť, aby ste sa pochválili. Áno, tak poviem to tak, Slovenskou knihou roka sa stal román Maxima E. Matkina, Nie na ústa, a slovenským autorom roka sa stal Dominik Dán. No a na prekvapenie všetkých sa v petici najpredávanejších kníh za minulý rok v Pantarej vyskytovali len slovenské knihy slovenských autorov, a teda aj celkovým víťazom knihou roka sa stalo Nie na ústa od Maxima E. Matkina. No, aký máte vy vzťah s autormi, ktorí píšu pod pseudonymami? Lebo toto je prípad oboch. Ja verím, že dobrý. Každý má na ten pseudonym iný dôvod, každý ten pseudonym má inú históriu za sebou. A na Slovensku to je také zvláštne, že všetci prosto by chceli, aby všetko vedeli, lebo majú pocit, že z tých časopisov vlastne vedia, kto s kým býva a kto s kým nebýva už a také. A teraz je to také čudné, že niekto sa nevystrkuje a nehovorí, toto som ja. Tak ja si myslím, že hry majú mať pravidlá, a keď majú hry pravidlá, tak sa majú dodržiavať. A tieto hry majú takéto pravidlá. Áno, vy túto hru hráte s tými vašimi autormi a ju teda dodržiavate, tie pravidlá, ale ste možno jedným z mála ľudí, ktorí pozná skutočné tváre autorov za pseudonymami. Je niekedy ťažké pre vás udržať tajomstvo, kto sú tí skutoční spisovatelia? Nemyslím si, že by to bolo ťažké, ale ani si nemyslím, že som jedným z mála. Tí obaja spisovatelia vlastne sú ľudia, ktorí sa pohybujú v bratislavskom prostredí, žije nás tu 5,5, tak myslím si, že zas až také veľké tajomstvá to nie sú, ale u Dominika Dána je to čisto služobné tajomstvo, tam do toho nemáme čo kecať a len ho môžeme prijímať. A u Maxima E. Matkina je to tak, že stále ešte tak veľa ľudí, ktorí tipujú rôznych ľudí ako Matkina, že to stále ešte dáva zmysel aj po tej stránke. Ale predovšetkým ja stále hovorím, že dôvod toho udržiavania toho tajomstva je ten, že Matkin sa stal takou butlavou vrbou a spovedníkom pre strašne veľa ľudí, ktorí píšu svoje najhlbšie problémy, zážitky, traumy, či do pravdy, či na internete do poradní a v časopisoch, a za tie roky naozaj strašne veľa ľudí sa zdôverilo s veľmi intimnými vecami a zhodli sme sa pred časom dávnym, že vlastne v momente, keď zrazu vyskočí nejaká tvár a povie, haha, ja som Matkin, tak veľa tých ľudí sa bude cítiť podvedených, lebo mali pocit, že to hovorili niekomu, kto vlastne neexistuje. A my nemienime ich sklamať. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor, blahoželáme vašim autorom a tým pádom aj vám. Ďakujeme, pekný večer.